Rýchlo, poď. Meso. Prvé meso. Kúpili sme liter a pol mesa, všetci sa sťažovali, kilo a pol mesa, všetci sa sťažovali, že je toho veľa. Pozrieme do guláša celý riedky, lebo tam je 4 litre piva. A meso nikde, teraz sa každý sťažuje, že meso nie nikde, keď sme ho platili za 20 € meso iba. 15 to je jedno a meso nikde proste. Každý rád, keď nájde meso, Palo tam všetky vypracoval. Nemám. Palo poraz plače, lebo nemá meso. Lojzo je šťastný, že je šťastný. Lojzo je vegetarián. On to nemá mesa, víš? Ade radšej nejí, ani Benita, ani ja. O maminka, papa hlavne. Chutí? Mami, to na mňa robíš pokusy. Koľko mi dávaš bodov za tento guláš? 3. Toto sa ukazuje inak. Koľko teda? Takto? 2 body. Ty dávaš toľko bodov. Štípalo, tak máš 7. Ja som to ešte nedodol, 7. počkaj. Ale čo? Ešte si nedojedol, ale zatiaľ čo hovoríš? Koľko bodov? 6. 6. No, to vyzerá inak 6, nevadí. Palo, ty dávaš 10, to sa nepýtam. Lojzo, ty koľko bodov? On dáva na inú hranicu. Chápeš, ne? To máš veľa mesa. Tak chápeš, no. Nevadí. Palo, koľko bodov? 20 na inú hranicu. 7. Ak dá dostať ďalšiu mi. 7. Ukazuje 6, to je tiež v pohode. Benita, ty koľko dávaš bodov? Nejedla. Nebudem to hodnotiť. Meso, ale To nevadí. Aďa, ty? 5 bodov. To keď čítame, je to 12. 85, tak som za vodou. Dobrú chuť. Na budúce robíme kde? Kto pozýva na budúce? Moja mama. No určite nie. To nevadí. Ty už sme bez servisky, tak prečo smrkáš? Prepač. Však ma to ale tak. Dobre, dovidenia. Už nemám.